Ahojte, vítam vás u dnešného videa, v ktorom nebudem veľa rozprávať. V tomto videu ukážem 3 spôsoby, ako získať informáciu o veľkosti adresárov a 2 spôsoby, ako prezerať adresárovú štruktúru vo forme stromu.
can see what's going on. Na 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 na. I can see that something's wrong. Na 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 na. Your body's moving, you're so hot. Na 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 na. I see you wanna break my heart. You want.